deň nezmár. Zapadá ako všade, je to zapadá ako v jedna krátka, jedna dlá. Čo to znamená? Myšlienka ostala zranená. Zapadá ako aj tam, kde nemá. Preto hovorím, ver sa odtiaľ to našu nádej nestrať. Náš deň nezmar, ako stratený utekaj, už sa nevráť. Bože, to boli časy, keď som nespal, nerozmýšľal som jak nezmar, vo väčšine prípadov som konal. Môžem len posúdiť ako android, náš deň nezmar. To čo ťa žerie, to čo ti dáva zmysel, tak to nikdy nespál. Už aj to bolo napínavé, už aj to bolo bolestivé. To som nechal len tak ležať, prosím nedotýkať. Napadol ma v hlave jeden nápad, prečo mám tu tak nechať. Do toho sa nebudem ja miešať, tam si chodí vešať. Zablúdili ste na špatnú adresu, mám ruky namočené do dresu. Ďakujem, ale nemám záujem o tento prípad, museli by sme uzatvoriť celú oblasť a do toho sa ja nebudem miešať, kľudne nech to nechajú tak. Baví ťa veci robiť naopak si ako prízrak, no tak konečne už prestan klopať. Idem vojnovú sekeru zakopať, aby to nemalo na vás dopad. Mesto v lese v úplnom dese, ale z meste kam ťa to odnesie, si úplne v strese. Skúšajú sa mňa dolapiť, milia si ma s prostredím takým, akým neverím. Jedno viem, že ja určite nemám absolútne teplomer. Si ma na 100% over a zober, pover. Hra sa už u mňa dávno skončila, game over. Menzies Wolf, prízrak. Náš deň nezmar. Náš deň nezmar, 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 náš